Sirota, čo máš? Sirota, čo máš? Kto príde skôr? Kto príde skôr? Dajte si preteky, skôr sa vyhráva. Kto príde skôr sa vyhráva. No, Ciro vyhral. No, Ciro vyhral. Ukáž ma kameru. Čo je? Ukáž ma kameru. Nie, jo. A tak ďalej, dobre? Nie, jo. 3, a tak ďalej, dobre? 3, 4, a po trošku na svetlo. A po trošku na svetlo. Ešte trošku dopredu. No, láva viac. A tak je gás. No, láva viac. A tak je gás. Počkaj, ty viac. Skúška. Počkaj, ty viac. 3. Moji drahí Američania, všetci ste kokoti. Zabíš! Zabíš! Ideme povedať párkrát. Ideme povedať párkrát. Začala s Lukášovou. Dobre. O čom bude toto video? O čom bude toto video? Toto video vlastne bude o bojovaní Slovákov proti Maďarom. Slovákov proti Maďarom. Respektíve na tému juhoslovanskej Kosovo. Na tému juhoslovanskej Kosovo. Na olympijské kedy sa organizuje, ktoré tento rok organizuje. Každý rok. No a vlastne vo filme ide o to, že Maďari budú bojovať proti Slovákom. Nakoniec sa dojde na to, tento konflikt vyvolali Američania, vyvolali ho preto, lebo chcú získať južnú časť Slovenskej republiky. Tak, presne tak. My sme sa tento konflikt rozhodli zdokumentovať, takže... Keby si nevedeli, prečo vybuchnú počítač, kvôli tomu, že vyvinuli vírus, ktorý napadá procesor. A ten procesor vybuchne a rozsiahle explozie v rozmedzi Pascalu po 28. Pascalu. Tak to je asi všetko. Lukáš! Lukáš! Máš tam to zbrať? Kde? Tu? Hej, jasné. Kde? Tu? Hej, jasné. Pri srdci. Ja to budeš dlho ešte. Nie, úplne. Nie, úplne.